Battle Skywars, ale dneska to bude pre zmenu inšie, trošilinku inšie. Dneska to bude také, že my budeme sa snažiť rozbíjať čo najviac vajíčok a nie, že vyhrať alebo čo také, ale rozbiť najviac vajíčok a samozrejme aj vyhrať, ale pritom rozbiť vajíčka. Čiže dajme play, tak, a môžeme ísť na to. Čiže tu už je Skywars, to môžete vidieť. A môžeme ísť na to. Dobre, sme sem. OK. Môžete vidieť. Dobre. Dám si troška zvuk, lebo to je už veľmi ticho. Aby ste nepočuli iba mňa. Že by si počuli aj troška toto. Okay. Som to už asi prešiel, no. Dobre. Troška tichšie, tak môže byť. OK. Čiže nazbierame si, aby sme mali aspoň 70 a pôjdeme na to. Čiže tu je naše vajko. Dobre, môžeme ísť na to, keď nazbieram 70. Chvíľku počkáme a pôjdeme. Jo, teraz je tu čínske dačo. Dobre. Dobre, už máme 74, OK. OK, dobre. Vyjasníme. Musíme nazbierať bomby, lebo oni si ich určite zastávajú. A potom, keď dáte bombu, no tak celé to ich vybuchne a potom vajko môžete rozbiť, viete. Čiže ja pôjdem do stredu, nazbieram si zlaté bomby a my sme koľky? Už sme asi iba dvaja, nie? Joj. Dobre, už máme 48, 49, tak. Dobre. Nazbieram toho čo najviac. OK. Zastávame vajko. Že by aj na mne rozbili vajko, lebo to je mega risk, keď rozbijate vajko a vy nemáte sami, že trošinku to zastavíme. Čiže ešte. Tu. Ešte potom sem. A sem. Tak. Aby sme to mali krásne, ako pyramidku. Mne sa stalo, ako by tam niekto v tom vajku bol. Tak. Dobre. Máme krásnu pyramidku a môžeme ísť. Čiže stavajú sa bloky tak. Tak. Prídeme sem. Dobre, sme sem. Čiže musíme si nazbierať zlaté tie mince, či čo to je. Čiže môžeme ísť na to. Tu bude veľa ich, podľa mňa. Čiže to nie je dobré. Je tu niekto? Joj, už máme 5. Oh, nie! Oni nám čekajú hneď prvé. Ja som odišiel už hneď. Hej. Dobre, toto nám nevyšlo. Dobre, pôjdeme ešte raz. Toto už nám vyjde. To už nám vyjde. Nie. Mohlo to byť super, mohli sme to dať, nie, ale my sme boli dvaja, viete. To bolo také, že o ničom. Juj. To som ja, jej. No dobre. Už sme konečne 4 očko. Dobre. Teraz sme v nejakom aqua. Môj brat tu tiež bol. No zase, tu mám taký skin jak môj brat Omar, tak. Komar. Moon, kakso, Moon. To je určite Moon to je. Určite. Podľa mňa určite je to Moon. A
A možno to myslel tak, že akože mesiac on je, že mesiac, ale, alebo toho youtubera Mona. Červený jeden. Dobre, vyupgradeíme, upgrade. Dobre, nevystačilo nám. Furt musíme mať najviac 100 tých. Akože nie najviac, najmenej 100 blokov žltých. A čo? Ja som nechcel prečítať to. Malý Glena spadol. Čo je? Vidíš, aký ja už som vyupgradený, ty ešte tak nemáš, čo? Dobre. Ale aby nám to nerozbili hneď. Dobre, tou istou taktikou ideme, len aby tu niekto zostal. Takže ja musím prvý odísť, aby ja som nemusel zostávať. Lebo by som fakt nechcel. Look. Dobre. Aj šípy treba nám. Máme už 64, to mi podľa mňa stačí, lebo ja som taký začiatočník v tomto, ale bude aj viac videí o tomto, takže sa možno v tom zlepším troška viac, než by som aj chcel. No takže ideme. Štíp. Ale vôbec neviem, čo je toto tu. Akože niektorí to hádzali, ale neviem čo. Vôbec, môžeme to zistiť, ale v prvom ráde... Čo si dopovieš, ha? Ha, už utekáš, čo? Ha? No choď. Všetci sa ma tu boja, ale nevidia, že ja by som to hneď. To nevidia, takže tiško. 8 už mám. Dobre. Zase ma tu, podľa mňa, ma zase nechce toto. Dobre, to už je posledné. Mám 17. No, utekaj. Nie. Dobre. OK. Takže idem si urobiť bombičky. Tu je aj prúd dajaký. Čo je toto? Ja vôbec absolútne neviem, čo je čo. Ale mám dve bombičky, takže to nám stačí. Idem si zatiaľ ešte potom po želesko. Či čo? Nie železo, bože môj. Na jaké vajco pôjdeme? Na aké by sme mohli ísť? Je tu no, poďme na modré, lebo tam je najmenej a oni idú na nás. Omar, čau komar. Budeš sa volať teraz komar, OK? Dobre. Už mám 73, OK, to mi stačí. Ešte šípy si nazbierame. Aj toto vyskúšame, čo je. To neviem, čo je, to si nekupujem, aj tak. Čiže tak. No, dobre, môžeme ísť. Tak bojím, že ma niekto tu napadne. Kde sú modrí? Tam sú modrí. To bude podľa mňa ľahké. Kebyže je tu môj brat, tak on mi hneď dá. Ale brat tu nie je. A bože! Furt no... Na červených sa mi moc nechce ísť. Poď. Dobre. Ty, čo skúšaj, ne? No dobre. Zbytočne minul svoju bombičku, ale mňa neporazí. Dobre, kúpim si to fialové. Musíme nejak to proste, nejaké ich vajce, tak... Ja neviem, koľký sú tí červení, ale ja sa bojím tých červených, tak ja idem na zelených. Zelených som ani ešte nevidel, takže možno to bude dobré. Dobre. Máme 27 tých šípov, takže to môže mohlo stačiť. Zelení sú úplne na druhej strane. Nevadí, to dajme. Tam poďme. Kámo, zelení tam majú obranu. Hej. Kámo, nie, on ma dá. Nie. Preto sa bojím tých červených. O, čo robí to? Ukáž mi, čo to robí? No, škoda. Joj, teraz musíme všetko od znova.
Ani bomby nemám. Musím proste ísť rýchlejšie byť, aby som to dal, lebo to sa nedá ináč. Ej, tam je náš dobre. Je, že je to niektorý, ktorý chce ísť tu na. To je náš dobre. Ja sa bojím, že nám ho zlomia. Zlomia, hej. Tak. Tak, luk nie je podstatný. Mali sme viac času predtým, ale teraz už nemáme. Čiže musíme ísť, makať. Čiže jedno toto. No, dobre. My máme tu nejaké, neviem čo tam píše furt, ja neviem to stihnúť prečítať. Ok, ale idem si po zlaťáky. Zelený. Prečo? Poď, na ňo, tamten. On mi ubližuje. Au. No dobre, ideme. Aspoň zlaťáky, ja chcem zlaťáky. Ty už máš zeleňov do zlaťákov. Nechaj mne niečo. Však nám rozbijú vajce, halo. Tam nikto nestráži vajce. Dobre, idem. OK. Ideme, bomba je jedna, druhá. Dobre. Mám aj bombu. Ten typek, ja som to videl. No dávaj. On ho videl ako... Dobre, aj zelení sú dosť silní na to, ale podľa mňa toto čo držím, to biele, čo teraz držím, podľa mňa to ide aký teleport. Takže ja sa ku ním teleportnem. Ale dobre, aspoň som im to troška rozbil. Troška. Musíme ísť rýchlejšie na to, lebo to sa nedá stihnúť. To nestihneme ani za svet. Dobre, aspoň jedno vajko chcem rozbiť, aspoň jedno. Dobre, OK, toto máme, ja už idem i hneď. Hej, to si ty dobre. Tak, ja si ešte zoberiem ten teleport, lebo... Ale to nebol teleport. Ja čo tu trepem, že to bol teleport? Čo to trepem? Vôbec to nebol teleport. Dobre. Tak. Aspoň na čo máme. Takže ideme. Zase na zelených. Zelení sú mega že silní. Čiže to neviem, či dáme, ale dá sa povedať, že možno. Pozeraj, tam je zelená. On má zlaté bonenie. Hej, ona mňa ide, on ide. Au. Kámo, nie. Kámo, ja som vravil, že oni sú silní, ja neviem čo. Oni nám idú zničiť. Nie. Oni nám ho zničia. Nie, dobre, nezničili. Nepodarilo sa nám zničiť síce vajko niekoho iného, no nevadí. Aspoň naposledy. Tak. OK, tak to by bolo na toto video všetko. Môžeme to vyskúšať ešte aj takedy inokedy. Čiže to je všetko. Čus!